Martin, vyčal by si jar na chvíľku? Hej, počkaj, ja som tam hodil 500-ku. Takže to jebne, mohlo by. Ak ne, tak art. Hej, jebem do ňa. Potom mi pošli jednu rýchlu tam dole. Ja ti si iba hnem tam. Ale ja som staknutý. Je dead? Dobre, ne. Stvari to neživím. Nikto nechceš. Bež, Martin, prosím, bež. Ale zároveň týchto vpredu. Ne? Za tebou. Tí jebáci, čo dávajú ten slow, to sú tiež tam... Ďalší bývoj. Dobre, ja skúsim do Marka, taktože Arctrovia na ťa trafiť. Neviem, či do vody pôjde. Ešte ho zabí. Dead? No, ešte ne. He? Však teraz nie si úplne zmizol. Ja som práve Arctroverom 1v1 vyjebaného si dead. Gianta. Fakt? Hej. Ty ho dobre potriafal. Úplne som ho rozjebal. Nice. Čo ti jebe? Je ten bug. Chudák.